French Montana. On bere normálne za fit 150 000 eur. Tým, že to inicioval on, tak dal výraznú zľavu. Ja som bol oslovený s tým, že či to za tieto peniaze dám a že či vôbec chcem. Ako ti to zmenilo život a či si sa nebal, že by si potom napríklad nenávidel rap? To si teraz strašne trafila klinec po hlavičke. Ja som mal 20-minútový taký stav, že ja som prekonal všetky zlé veci, ktoré som v živote zažil, videl, ktoré mi spôsobovali nejakú traumu, ktorú ty si myslíš, že ju máš spracovanú, ale on tam vnútri stále sedí, proste to môže si mysleť, že už je to za mnou, není, to tam proste je. A ono to všetky tieto blatovité veci z teba vyhrabe von a vypluje ich z teba. Ja som sa prebral z toho prvého ceremoniálu, ja som normálne bol jak Halenka v ríši divo, ja som videl v tom živote zrazu také veci, ktoré ja som ani nevedel, že existujú. Jakoby také tie banálne veci, ktoré mi predtým prišli strašne dôležité, som zrazu odsunul a za nimi som našiel niečo, čo fakt je dôležité. Presne ak som bol v tej takej tej úplnej čistote, tak som si povedal, že čo ja vlastne rapujem v tých pesničkách, že to je strašné hovno. To je tak hrozne povrchné a materiálne a že ja toto vôbec nemôžem, že ja nemôžem robiť hudbu. Toto bola moja otázka, pretože viem, že to robí a zrazu ty chceš žiť úplne inak. Inak, úplne ale. A kariéru máš založenú na úplne niečom inom. No.